Už dneska si zahrám Brawl Stars. Áno, vidíte vo videjko dlho. Lebo neviem, čo mám totiť. Ale rozhodli som sa, že na leto zo týždňa. Aspoň na týždeň 2 videjka aspoň chcem stihnúť. Bude leto a prázdniny. Budem vydávať za týždeň aspoň 2 videjka, pokúsim sa robiť. Takže zahrám si sa. Vidíte úplne zmenený účet, vidíte, že prave rovne. Ale vidíte, že max tírky, netočil som. Tak necháme si Dimanajka a budeme ním zahrať. Kto takto joinuje do klubu, napíšte mi pod komentár alebo dáte sa od mňa pýtať. Napíšte, že chcete sa nás pýtať, tak ja vám to odpoviem. Zajímavé, budeme sa pôjde, sa dobrať jeden, takže kliknite na ten subscribe, kliknite na môj a dúfam, že kliknite na môj subscribe a vyberete ma, prosím, alebo ešte na 200 vyberať budú, aby to je špeciál. This will office all in my name. Alebo napíšte do komentára, koho mám na ďalšieho, keď píšem Dimanajka na maxi toho. A toho bravera, ktorý mám po tejto hre. Pretože nebol aktívny na shorty, na videjkách, ale aspoň, že som bol aktívny na príspevok, alebo pochoval, to bolo náročné. Tak dokážem vám ktoré nedávajú, zverejňovali. A ukážem vám braverov, ale ktorý nemám na max tier. Pokúsim sa to dať na max tier, týchto braverov. Lebo čo neviem, ale škoda, že mastery napíšte do komentárov, určite dobrý, že je ten update. Pri videu a odišlo mastery, to som sa sklamalo, že odišli mastery. To ma sklamalo, že odišli masterky, ale brať nový bravera, neviem, ako sa volajú, ale viem, že tam a blasky a majú tých kreatívny bravera, ktorá už nevrel. A
Candy Case. Aby či je pre vás slabá alebo silná. Pre mňa je najlepší práve. Spojím sa kredity. Takže tak. Tak je to jedna podmienka alebo odber. Aj odber. A komentár. Odber. A napísať pod komentár vaše info. Keď klube. Tak, tak. Zažujeme 6. Lebo musíte aj napísať, že nebudete napísať, lebo keď nenapíšete, tak musíte napísať, že ste môj pravý fanúšik. Chcete napísať? Napíšte normálne, lebo polovička, ktorý sa joinul, nenapísala a neviem, či je keby ste mali odbera joinli, tak sorry, lebo treba napísať, takže dopredu upozorňujem, treba napísať, že ste môj fanúšik, byť aktívny v čete na klube, aktívny a hádanie, to je jedno kedy, hranie súvisí, ale aktívny v čete, aspoň, keď sa joiním do klubu. Polovička, aspoň raz, alebo dvaja povedli, že písali, ale toho aj tak. Livy. To je zase 1.02. Keby chceli, že keby bude aktivno a bude samozrejme musíš, ja sa musím napísať, ja sa napíšem, ale ten je problém, že by som to dal, ale pri kameru a takže na to pracujem, ale bude videjko, takže keby som zabudol, ja som nezabudol, ja na to ja pozerám každý deň. Takže ešte na čo napíšte, na skoro. A webkameru. Keby niečo, tak na čo mi to je. Dali aj challenge, že mám sa podať vodu. Takže to vtedy robím, ale treba mi kúpiť webkameru a budem tak to bude nedávno bude videjko. Ja som ho zabil. Takže naletol tiež stovky, tak sa odbrali na Maxir. Na to oblasti budem vydávať videjka, to budem videjka vydávať. Skúste ma iné hry. Skúsim napríklad guys. Kliknú boba, to ešte na môjom kanále nebolo, ale určite tak napíšte, lebo nemôžete, kliknú boba. Určite tak, sa čítam, na takýmto.
uteká. Uteká pomadáme, Lol. Dvoja. To je taký dôvod, že nerobím, bo neviem o čom. Takže dobre, nepúšal som ho. Takže počakajte videjko. On bude, keď ste tak dáme napríklad pustím, keď možno pustím ten bol, ale ten bol asi nebol na mojom kanále, to nebolo. Takže nebolo, takže budem rád toto oznamovacie videjko, to bolo také na leto, budem rád za odber, za like, tak čau.